Skupina Apache má na svedomí minimálne 10 mŕtvych. Zopakujem to. Minimálne 10 mŕtvych. Samovražda Mikulca je podozrivá a veľmi komplikovane sa vyšetruje. K tomu si prijatajte smrť generála Milana Lučanského. Smrť advokáta Krivočenka. Zdá sa vám to, že sú to srandy? Že sú len také vtípky na pracovisku? My sme sa naozaj zbláznili. V mene nenávisti k tomu, že niekto má slobodné uvažovanie, sme ochotní všetkých zabiť. Novinári schvaľujú, aby boli mŕtví. Oni to sami hovoria, že to je super. Dobre, že zomierajú. My sme proti všetkým násilným konaniam, a to jedno, či vojenským, o nevojenským. Ale v tomto prípade majú skupina Apache. Dobre, že si dali už sami názov, ten vyšetrovací spis sa bude tým pádom ľahko titulovať. A potom budú ďalšie spisy, ktoré môžu byť Vinetu, Ribana, viete, ak oni majú Očistec a Kajfáš a všetky tieto biblické veci, tak sami si už predpísali, že ak sa budú volať spisy. 10 mŕtvych majú na svedomí. Minule sme navrhli, že však teda, dobre, tak poďte, ukážte, drahí Apači, ako sa Nake bude po novom hovoriť, od toho, že vieme už, ako sa sami nazvali. Sme dali trestné oznámenie, veď pán Krupa oznámil, že ho korumpoval pán Naď. Ako to, že nemá ani po týždni vykopnuté dvere? Včera pán Naď oznámil v televízii ďalšiu korupciu, že pán minister Sulík ho korumpoval, keď žiadal neoprávnenú výhodu za to, že bude hlasovať za odozdanie S-300 do Ukrajiny. Že za to požadoval vrtuľník pre Gajsenovcov. Dokonca o tom ukázal písomný dôkaz a jeho nátlak na vláde, spomína pán minister Naď. Podľa toho, čo Apači robili v prípade Búrka, tak takýmto spôsobom presne táto veta stačila na 10, 7 až 10 mesačné väzby. Niektorí sudcovia dostali väzbu presne za toto. Tak potom rovno zbraní. Tak nech sa páči. Ja nevidím žiadne vykopnuté dvere, žiadnych kukláčov, žiadneho Hamrana vyskakujúceho ako pukanec z panvice na to, aby konečne zakročil. Veď chcel povedať, že on zakročí proti všetkým. Že mu sú jednopolitici. Nie, nie sú mu jednopolitici. Pretože svojich chránia. Tí môžu kradnúť. Tieto dôkazy hovoria predovšetkým o tom, že kto vysrčí hlavu a bude kritizovať tento systém, bude okamžite popravený. Každý z policajtov, počínajúc šéfom Naky Zúrianom, ako náhle upozornil Zúrian na to, že títo Apači od Čurilovcov urobili niečo zle, že začali manipulovať svedkom, okamžite seknutý Zúrian. Keď povedal generál Lučanský Mikulcovi, že Čurilovci zneužívajú zákon, okamžite sekli generála. Skončilo to smrťou, to všetci viete. A dodnes nevysvetlenou. Naopak, podozrenia k tomu, že v tom mala prsty štátne orgány, sú väčšie. A väčšie každý deň. Keď vyšetrovateľ ML upozornil na to, že sú tu manipulovaní svedkovia, keď operatívec Kalavský, keď mnohí ďalší policajti, vždy sa našiel tiger, ktorý mohol povedať, no, tomu som dal telefón, tomu som dal okná, tomu som dal televízor. Toto je tá korupcia, o ktorej hovorili, s ktorou treba bojovať. To je to čistenie spoločnosti o telefóne, oknách a televízore. Alebo je to čistenie nepriateľov. Viete, najvtipnejšie je, že pri tých vrtuľníkoch, keď som bol, čo si myslím, že to ešte UVO naozaj momentálne tam odpadávajú a kryje si jednotlivé úradničky, akým drzým spôsobom vlastne robili tento tender na ministerstve vnútra. Dovolil si v televízii vystúpiť profesor, odborník na leteckú prepravu, kde skritizoval tento nákup. A zhodou okolností bol aj, tuším, predsedom dozornej rady leteckých prevádzkových služieb. Na druhý týždeň po tejto kritike vyletel zo svojej funkcie. A vám sa páči taká krajina? Neopovažte sa sťažovať, že neviete zaplatiť plyn. Neopovažte sa sťažovať a protestovať proti tejto vláde, lebo všetci budete na zozname Apačov. A už nebude, že či nám prejde 7 mŕtvych, možno už 70, možno už 700. Prešlo im 10 mŕtvych. S ťažkou podporou médií, SME, Aktuality a Denník N, to sú krvavé noviny, ktoré chránia týchto policajtov po tom, čo spáchali a majú na zodpovednosti tieto životy týchto ľudí. My sme dnes dostali k dispozícii papier, ktorý napísal prokurátor špeciálnej prokuratúry,
ktorý chráni týchto policajtov svojim vlastným telom a ktorý sa oboril na mňa pri prejednávaní mojom brania mňa do väzby. Čo si to dovolujem, keď hovorím, že nemá význam teraz vypovedať pán sudca pred vami, lebo čímkoľvek vyvrátim tie hlúposti, ktoré sú napísané v tom uznesení, tak tu pán Harkabus pripraví situáciu, aby mohli opravovať svoje výpovede tí svedkovia. A aj tento prokurátor Harkabus už nemohol akceptovať a vytkol 7 zásadných pochybení, 7 zásadných pochybení vo vyšetrovaní kauzy Sumrak, prečo sa musela vrátiť naspäť do vyšetrovania po tom, čo bol podaný návrh na podanie obžaloby. A si myslíte, že my tu srandujeme, že nám sa tu chce tráviť čas, aby sme neustále hovorili o týchto prípadoch? 7 nezákonností, 7 zásadných pochybení. Tak už pochopte, vymente si ich tých vyšetrovateľov, alebo ich niečo naučte, dajte ich na nejaký kurz trestného práva, veď kedysi v 50. rokoch to trvalo 5 mesiacov tým ľudovým miliciám, aby mali kurz práva. Tak dajte týmto milicionárom, odapačov nejaký základný kurz práva, aby vedeli, že nemajú robiť chyby. Jediná záchrana je, že začnú konať zákonne. To je ich jediná záchrana. Ale nemôžu, lebo keby konali zákonne, tak žiadny z týchto spisov, všetkých biblických, ktoré poznáte, by neexistovali, lebo nemajú jediný zákonný dôkaz k ničomu.